Poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja sa zišli na 4. zasadnutí zastupiteľstva TSK, ktoré otvoril a viedol predseda Jaroslav Baška. Po úvodnom schválení programu zákonodarcovia začali rokovanie, ktoré svojím priebehom ničím neprekvapilo. Po 2 hodinách schvaľovania zasadnutie ukončili interpeláciami. Dňa 25. mája 2014 sa zišlo na 4. zasadnutí zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja. Rokovanie viedol predseda TSK Jaroslav Baška. Jednotlivé body schôdze boli schválené poslancami bez výhrad. Pozornosť poslancov si zaslúžil bod rokovania zrušenie zastúpenia TSK v rámci spoločného regionálneho zastúpenia v Bruseli. Vedenie pristúpilo k tomuto kroku prijatím finančných opatrení v dôsledku pretrvávajúceho stavu zhoršeného ekonomického prostredia. Napokon poslanci tento bod schválili, čím by mala pre TSK vzniknúť predpokladaná úspora 96 200 eur ročne. Ďalej sa vyjadrili k správe o náhrade preukázanej straty za zrealizované služby vo verejnom záujme v prímestskej autobusovej doprave. Otázky, ktoré poslanci smerovali na vedenie kraja ohľadom metodiky výpočtu straty, zodpovedal predseda Jaroslav Baška. Povedal, že vedeniu sa podarilo vyrokovať so zmluvnými dopravcami SAD Prievidza a SAD Trenčín nové zvýšenie zisku k ekonomicky oprávneným nákladom z 5,5% späť na 3,5%. Tento krok ocenila aj poslankyňa TSK Mária Hajšová. Pán predseda, ja by som vám chcela na tomto mieste poďakovať vedeniu Trenčianskeho samosprávneho kraja, že skutočne pristupujú k analýze týchto zmluvných podmienok a že to rokovania so zmluvnými partnermi sú v takej fáze, že sa podarilo uhrať prospech financií TSK alebo znížiť zisk 5,5% na 3% a tým aj úsporiť finančné prostriedky v prospech ďalších kompetencií TSK, či už, ja neviem, vieme, že máme nedostatok finančných prostriedkov v rámci oprava údržby druhej a tretej triedy. V bode schválenie záverečného účtu TSK za rok 2013 poslankyňa Kaščáková vyjadrila presvedčenie, že sa nebudú opakovať chyby z minulosti. Zároveň sa spýtala predsedu TSK, či kraj bude zvažovať aj trestnoprávnu zodpovednosť za vzniknutý stav. Predseda sa vyjadril v zmysle, že nie všetko, čo je nezákonné, je trestnoprávne postihnuteľné. Vedenie kraja prijíma opatrenia na konsolidáciu financií aj tým, že postupne znižuje náklady na správu TSK. Predseda prehlásil, že TSK bude mať najnižší počet zamestnancov zo všetkých krajov na Slovensku. Po diskusii aj tento bod poslanci schválili bez výhrad. Schválením návrhu plánu kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra TSK na druhý polorok 2014 rokovanie zastupiteľstva ukončili poslanci interpeláciami.